No, nazdar. Takže vyskúšame teraz túto hru, Exit 8. Videl som to u nejakých streamerov, že to skúšali hrať a celkom ma to zaujalo. Tak pozrieme sa na to. Sme na nejakej stanici, takže mali by sme sa dostať na nejaké 8. podlažie. Na Nanbu Park. A iné výjavy. Takže treba pozerať anomálie. Máme tu chlapíka, ktorý sa na nás pozerá. Teraz sa pozerá, teraz sa pozerá. Teraz sa pozerá, nepustíme ho ďalej. Kam chceš ísť? Kam ty chceš ísť? Takže, nefajči. Nefajči zelené cigarety. Máme tu nejakú kameru. Svetla. Díru. 2, 4, 6 kusov nejakých posterov. Dúfam, že si nemusím pamätať každý jeden z nich. Čo tu máme? Zub, úsmev, otvorený pes, veľa ľudí, čaj, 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 dám si čaj. Žena, ktorá má hodnotenie 10 z 10 a stojí 3000 jenov. Make-up art, čiže na začiatku si farebná, po make-upe si čierno-bielý. La. A oči. Takže, dvere, dvere, dvere. Exit 8. Dobre, poďme na to. Kachle. A nefajčí zelenú cigaretu. Tak ideme na to. 0. podlažie. Skúšal som túto hru hrať už. No a uvidíme, jak si to budem pamätať teda. No som zvedavý. Chlapík. Vyzerá celkom normálne. Mobil, taška. Ponožky má. Nemá. Zelená cigareta. Teraz už tu je niečo, alebo až neskôr bude. Zub, úsmev, otvorený pes. Veľa ľudí, čaj. Make-up. Všetko. Dobre, čo tu máme? Čo ja viem? Toto by bolo, toto možno, že ešte nebude anomália. Ale uvidíme. Takže, nula. Teraz začína určite na 100%, pokiaľ to nebolo v tej miestnosti niečo. Čo tu máme? No, je chlapík. Ale jak priateľsky ide. Ani sa mi nedo očí pozrie. Čo tu máš na čele? Máš nejaké vrásky, chalan. Takže vysoký pán. 35-40. Ale má také fúziky, jak 25-20. Na. Poster, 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 poster. Čo tu máme? Exit, dvere. Dvere. Za mňa OK? Si myslím. Poďme, skúsime. No. Prvé podlažie. Alebo prvý prechod. Takže ciga. Chlapík ide. Ale on sa z diaľky pozerá nejak po mne. No jasné. Čo tu ty hlavu vykrúcaš? Poď, otoč dozadu. O, jak pozera pod seba. Aby si sa nepotkol, chlapec. Toto není OK. To bude malá anomália. No jasné. Dvojka. Skúsime tú dvoječku. Ciga zelená. Chlap už po mne nepozerá. Už ho nezaujímam. Lebo už tam si ide s mobilkom. V ruke, ako aj predtým síce. No. Toto vyzerá celkom OK. Všetko vyzerá v poriadku. Vyskúšam. Za mňa to je OK. Trojka. Aj za hru to bolo OK. No. Muž ide, nepozerá po mne. Opäť ho nezaujímam. Dvere. Mreže. Jaký tieň za ním je? Všetko je OK asi. Všetko je OK.
Ja tomu neverím. Nemôže byť všetko OK. Aha, aha ho. Kamera svieti. Tá nesvietila, tá nesvietila. A teraz štvorka, no, pekne. Takto to má fungovať. Ešte 4 podlažia, alebo 4 prechody. Chlapík ide, postery sú tu. Dobre, plagatiky. Aha. Kokos. Čo je? Čiže poď von. Čo sa tu smeješ, aká je vysoká? To je veľká žena. Vysoká žena. Naháňa ma, ne? Takže Peťka. No, ďalší kus chodby. To nejaké moc ľahké, alebo ja som taký ťažký oriešok pre túto hru. Tie dvere sú nejaké malé, sa mi to nezdá. No. Počujem hlasy nejaké. A to je asi iba v mojej hlave. To neverím tomu, že to nebude nič. Dobre, skúsime. Všetko je v poriadku, hej. Nikto netrčí z dverí. Šestka. Nie. Šestka, šestka. Kde je chlapík? Už ide chlapík. Trošku sa zmeškal, omeškal sa, lebo asi museli ísť na WC, dámy. Postierky. Plagáty sú tu. To by ma vyplašil, aby mi do hlavy zakričal. Mobil má, zablokovaný je. Všetko vyzerá byť OK. Ale ja tomu neverím. Čo je tu zlé? Niečo tu musí byť zlé. Čo je tam zlé? Čo je tam zlé? Skúsime. Sedmička. To je nejaké veľmi ľahké. Ale aha, rýchlik. Rýchlik, no, no čo, kam sa ponáhľaš, kam sa ponáhľaš, on ma zje, že? Ja mu neverím, on ma chytí a zje. A urobí si so mnou selfiečku. Osmička? No dobre, to asi väčšinou ide po sedmičke, že? Teraz je zase nejak moc pomalý ten chlapík. Zelené cigy, nefajčite zelené cigy. Čo to je? Čo to je? Povodne. Ty si nespláchol na hajzli. Nespláchol si na hajzli. Aha, koniec. Dobre. Osminda. Hen to tam svietilo tak na červeno. Fakt. Je to všetko? Nie už všetko. Nech sa nejak málo. 2, 4, 6, 6 ich bolo. No. Exit 8. Mne sa to nezdá. Nemôžem tak rýchlo prejsť. Neverím tomu, že som na 8. chodbe. Ja, nie. Tu niečo musí byť. Musí tu niečo byť. Oni ma chcú oklamať. Ale asi nič. Dobre. To vážne? Ja som jak Sherlock. Ja som to vážne dal. To čo trvalo? 10 minút tá hra? No fajn. Tak Kotake Create. Super. Ďakujem za hru. Tešilo ma to. Čakal som od toho. Akože bola dobré. Isto som nenašiel všetky anomálie, čo tam mali byť. Dáme tomu ešte jednu šancu. Vyskúšam to ešte raz. A však prečo nie? Nech je tá sranda veľká.
Nech sa som zistím nejaké anomálie navyše. Ja som to mohol prejsť takto rýchlo. Je to možné? Dobre, poďme na to. V prvom nebude nič určite. Tu je nulka, toto už začína. Alebo tu není tiež nič možno. Ale ja si dám na teba pozor. No, plagáty sú tu. Chlapík je taký celkom neutrálny voči mne. Modrej čiakej košeli, pásikovej, pásikovo-modrá. To je taká neviditeľno-pásikovo-modrá. V taške má stále taký mini laptop alebo tablet. Na. Ideme, je to nulka. Čo môžem stratiť? Jednotka. Dáme taký, že rýchly run. Akože run. Run, run. No. Nič, nevidím nič. Čo to je? Turn back. OK. Takže sa mám otočiť naspäť, čiže mám bežať tam. Jasné, že nie. Lebo nie som... No, som. Ale teraz nie som. Dvojka. Chlapík vyzerá celkom OK. Všetko vyzerá byť v poriadku. Dvere sú tam, kde majú byť. Neteče nič odnikadiaľ. Nebola tam nesvetelá lampa alebo niečo? Za mňa je to OK. Ak to bude zlé, tak... Tak nič, lebo je to trojka. Ale teraz tomu neverím. Teraz tu niečo musí byť. Musí tu niečo byť. Plagáty sú v poriadku. To čo je hore? Hore nejaká postava. Dobre, to si tam nebolo. Určite to si nepamätám. Štvorka. No. Štvorenda. Plagáty vyzerajú v poriadku. Osmička tam je. Dvere sú tu. Chlapík po mne nejde. Ja po ňom tiež nie. Všetko vyzerá... Nejak veľa kráča a málo chodí. Veľa kráča a málo sa hýbe, chalan. Ja počujem z dvoch strán chôdzu. Nezdá sa mi to. Neverím tomu, že tu zase nebude, že to bude bez anomálie. Čo to cuklo? Otočím sa za mnou, bude otvorené dvere, ne? Má to vcucne dnu. Čo je tu? Čo je tu napísané? Čo je tu napísané reálne, naozaj? Pozrieme to. Dáme si prekladač. Čínština. Jasné, už tu máme nastavenú. Dáme, že čínština. Fotoaparát. Kancelária upratovačky. Ola. Toto je čo? Prekladač. Na výhradné použitie predajcami. Dobre, to bude nejaký čudný preklad. A toto je čo? To by čo bolo, keby ešte mám toto čítať a pamätať si tie znaky. Miestnosť s rozvodným panelom. Dobre. Takže toto... Žena znamená miestnosť. Rozvodný panel. Kancelária upratovačky. Takže jej kancelária. A dievčina bola tuto. Čo som už aj zabudol, čo tam bolo napísané. Dobre, ideme ďalej. Oči sú. Ja myslím, že všetko v poriadku. Jedine, že by nebolo Peťka. Peťka, Peťka. Chlapík ide normálne. Postriky, dobre. Za mňa je to OK. Osmička bola všetko v poriadku. Kamera je normálna, dvere všetky ako majú byť. Idem ďalej. Šestka, to vážne. Ja normálne neverím, že to tak ľahko ide. Nejak to je veľmi ľahké. Lenže ja som ten majster tých ľahkých šprímov od tej hry. Si myslíš, že ma nachytá?
Nachyta. A toto vážne? Toto vážne? Na tomto sa mám nachytať. Bežíme späť. Lebo tam bol ciciak vo dverách. Čo tam bolo? Á, nič. Chálan ide normálne. Plagát. Všetko v poriadku. Kľúčka je OK už. Ja nevidím nič. Ja nič nevidím. Nebolo v stajde niečo predtým? Či sa mi to zdá? Ono to vyzerá byť v poriadku celkom. Ciga je zelená. Komu sa zelení, tomu sa cigy zelení. Osmička. Dobre. Okej, až ma myklo. Čo je, chalani? Stratili ste sa? Hľadáte kanceláriu upratovačky? Alebo rozvodovú miestnosť? Čo spravia? Rozbehnú sa po mne? Ja neverím. Poďte. Ma chytia na osmičke a mňa... Dobre, ja to nedám. Dám. A... Okej. Fú, dobre, teraz mi trošku cvrklo. Ale však, jak sa teleportovali? Jak sa teleportovali, chlapci? Tak dáme to ešte raz. To som dal poriadne, lebo to som už mohol mať ukončené. Ale tak moja chyba. Dáme teraz speedrun. Nebudeme robiť hovadiny. Ide sa. Nulka. Lebo sme nula. Som nula. Maximálna nula, ktorá má tu pokrčené svetla. Pokrivené. Toto není OK. Dáme jednotku. Lebo už nie sme nula. Už sme jednotka. Chalan ide v poriadku. Plagát, to ty zdiči, aká vyškerená. Teba kto maloval? Dobre, takže toto není OK. Toto si pamätám pekne. Tá mala vyškerenú hubu a nemala ju takú nakreslenú. Dvojka, pekne. Dvojenda. Vidíš, zrazu má už krásnu hubenku. Takú jak... Smile. Smile. Poviem smile a on sa tu usmieva. Ty čo sa smeješ? Som ťa rozosmial? Som taký strašne vtipný, že si normálne ofarebnel. Dobre, utekáme preč. Lebo má rozkúše. Trojka. Čo je v trojka? Tu chýbajú dvere. V trojka chýbajú dvere. Ideme v štvorka. No pekne. Pekne. Čo máme v štvorka? Ty máš hubu normálnu. Stále sú obtvorené psy. Dáme si na to kávu. A na kávu si dáme ten čaj. Dobrý ovocný tečkovaný čaj. No dobre. A pokračujeme v tom našom pátraní. Všetko ako má byť, to vyzerá. Stále tu je miestnosť upratovačky. Vidím to tu presne napísané. Miestnosť upratovačky. Čo to bliklo? Je to v poriadku? Alebo som si nevšimol. Nemôžem to teraz vôbec pokaziť. Lebo keď sa to pokazí, tak to bude pokazené. Peťka. Už sme tesne pred cieľom. Chalan ide normálne. Všetko tu vyzerá v poriadku. Vyzerá v poriadku? Za mňa áno. Všetko tu vyzerá byť v poriadku. Kameru som si nevšimol, či nesvieti. Nesvieti. No. Keep out, keep left. Aha. Šestka. Dve tretiny za mnou. A toto nebude nejak ľahké.
Zupy open sm. Chlapík sa už nesmeje, už ho prešiel ten humor. Humoristický. Miestnosť upratovačky, všetko je ako má byť, teda dúfam. Poďme ďalej. Sedmička? Nula? Čo tam bolo? Čo tam bolo? To nemyslíš vážne. Toto nie. Nie, oči. Mohol som. Zgulavené oči. Tak ešte raz. A čo je, čo je? A dobre, už to robíme. Vieme, čo spravia. Oni ma chytia a ja chytený byť nechcem. Jednotka. Toto je ten speedrun, že? Čo stále spomína. A nikdy nie je. Chlapík. Čo oči? Kúkáte sa? Do boku? Ste také kúkadlá? Pozrieme hubendu, osmička, všetko je v poriadku. To by aj nemuselo byť síce, ale môže, dvojka. Takže už som to mohol mať, len kvôli hentým typkom som tam musel vymýšľať. Lebo som čo? Gegeš. Ty čo robíš? Vyzeráš OK. Ideš do miestnosti upratovačky? Co si už trošku prešiel. Trojka. 8. Chlapí normálne. Všetko vyzerá byť v poriadku zatiaľ. Není vyškerená. Oči na vec dám pozor. Nie. Nesedí mi to. Neverím tomu, že to bude bez zmeny. Ale čo by tu bolo iné? Čo by tu bolo iné? Oči. Nerobia nič. OK. Čiaká je to? Čo by tu bolo bez zmeny? Čo by tu bolo bez zmeny? Svetlo svieti stále, červené, dvere sú tu. Elektrika vypadla. Bežná vec. Čo by bolo bez zmeny? Ja mám normálne zimomriavky z toho, že sa zažlo svetlo. Mňa nevystrašilo to, že zhaslo. Mňa vystrašilo to, že zažlo svetlo. Kaďa som mali sa delta. Čo ti... Mňa vystrašilo, že zažlo svetlo. Á! Zažlo svetlo a to ma vystraši. OK. Ty kokos. Ty si zhasol. Lebo si manažoval 10 z 10. Oči sú OK. Kokos, normálne zimomriavky. Peťka. Čo mi povie Peťka? Peťočka. Vyzerá byť v poriadku. Sedí. Chlapík ide rovno. Bez toho, aby išiel za mnou a usmieval sa popri tom, lebo on sa neusmieva, keď nejde za mnou. Oči vyzerajú nehybné. Teraz tam bude 0, tak vypnem to. Dobre. Šestka. Opäť sme tam, kde sme boli. Tam, kde som vypadol minule. Chlapík ide v poriadku. Mám už nervy na toto. Nervy. Keď tam bude 0, tak mám také nervy. Nesmieš sa. Netrčí ti nic. Všetko si znechal. Tam, kde si bol. Hajzlak na nohe nemáš prilepený. Netrčí ti, gate roztrhané, nedá sa čupnúť. Mobil zablokovaný. No, pome. Pome, pome. Toto nie, toto nie, toto nie, toto nie. Ja tu kecám a zistím nakoniec, že mi nefunguje kamera.
Skvelé. Som veľmi nadšený. Veľmi. Hlavne, že tu dávam pózy. Úplne som tu vytváral všelijaké možné grimasy, ktoré by všetkých zabavili a v živote by už nešli na iný kanál. Ale nie. Počkať. Za ten čas tie plagáty sú nejaké obrovské, nie? Tie plagáty sú nejaké obrovské. Ja vám neverím, plagáty obrovské. Sedmička. Sedmička. Ako zmohol som... Tam je chlapík. Tam niekto stojí, takže ideme ďalej. Osmička. Teraz to už... Kamera funguje, to je hlavné. Pretože mi celé video nešla kamera, lebo som... Nebudem nadávať, nebudem nadávať. Nebudem nadávať. Čo tu je? Chala nepozerá po mne, je v poriadku. Oči sú oči. A ostali oči. Čo oči. Nevidím tu nič, čo by sa mi nezdalo. Koľko normálne som nervy z toho, že som mi nešla kamera. No, prejdené. To ma jedine utešilo. Ideme do svetla na konci tunela. Super, teším sa. Dali sme to. Dali sme to. Takže som rád veľmi. Je to za mnou. Husia koža prešla. Nervy pomaly ubúdajú. A skúsime niečo na budúce. Kľudne. Napíšte, čo by vás bavilo. Vyskúšame čokoľvek. Tak sa majte a ahoj. Ahoj. Ahoj.